Dneska tu mám volačo pre milovníkov cestovín. Do pekáčiku si daj fetu, lososa, sherry paradajky a 4 alebo 5 strúžkov cesnaku. Poriadne to osol, posyp sušeným oregánom a polej olivovým olejom. Do trúby na 160 stupňov cca na 30 až 40 minút. Po upečení oskalpuj z toho lososa kožu. Ja som to robil takto, skúšal som to ešte pred pečením, ale neúspešne. Aby som tú rybu ešte pred pečením celú nerozmlátil, tak som navolil túto stratégiu. Zober aj ten hnedý loj z toho. S fetou pokračuj rovnako ako s lososom a na paradajky s cesnakom si zober toto pučidlo na zemiaky. Zmes poriadne zamiešaj, pridaj uvarené cestoviny, obal ich tou zmesou a následne už len pridaj pol žufanky vody z cestovín. Môžeš pridať aj viacej, skrátka, aby to malo nejakú takúto konzistenciu. Naložíš si to na tanier, žufanok podľa potreby, dozdobíš niečím zeleným, ja som použil nasekanú petržlenovú vňať a dobrú chuť a vidíme sa na budúce.